ešte jedna zakruta. Už som prvý, nemôžem prestať. Nie, zamrzlo. Ach, stále ten istý problém. Neviem to opraviť. Skúsim pozrieť na bazoši nejaký servis. Aha, tu je inzerát. Oprava PC od Pata a Mata. Dám im to opraviť. Dobre, idem po notebook a vyrážame. Notebook mám, môžem ísť. Dám ho sem do kufra, nech nezavadia. Tak, ideme. Štartujem, Pat a Mat čakajú, idem za nimi. Vyrážam po meste v žltom Porsche Boxster a idem hľadať ulicu, kde bývajú Pat a Mat. Podľa mapy by to malo byť niekde pri centre. Tak sme na ulici Pat a Mat. Dobrý deň, Patamat. Dobrý deň, Fifko. Dobrý deň, Fifko. Priniesol som svoj starý zasekaný notebook. Stále nič, kurzor sa ani nepohne. Klikám, ale notebook zostal zaseknutý. Skús reštart. To už som skúšal. Alebo malé buchnutie. Mám kladivo pripravené. Nie, toto je notebook. Radšej ho vypnem. Idem to otvoriť. Ešte 2 skrutky a hotovo. No, konečne. Fúha, to je prachu! Á, pavúk! To je neuveriteľné. Čo zatiaľ robíte? Ideme ti rozobrať procesor Intel Pentium. Pani, idem na záchod sa vysrať. Pred chvíľou som jedol KFC a je mi zle. Skúste zatiaľ dať do notebooku nový procesor. Jasné, kľudne choď, my to spravíme. Neboj sa, keď sa vrátiš, bude tam Pentium 2. Super. Notebook. Vyzerá to, že sa spúšťa. Dúfam, že to vydrží. Ups, modrá obrazovka. Systém zlyhal. Neboj, preinštalujeme. Mám tu CD. Dal si tam nový chladič? Ja som debil. Zabudol som. No, zatváram. Jasné, tu je páska. Rýchlo, nech sa nevráti. Mám, hotovo. Je pripravený? Všetko sme spravili, tu je v krabici. Koľko platím? 150. Nech sa... Ideme to naložiť. Tak, a môžeme ísť. Majte sa. Maj sa. Čauko. Konečne piatok a ja mierim domov. Slnko svieti, motor pradie a ja som spokojný. Táto žltá raketa je radosť. Stačí stiahnuť okno, zapáliť si a mesto je hneď krajšie. Nie je nad to, keď môžeš ísť pomaly, počúvať motor a vedieť, že ťa čaká tvoja posteľ. Ešte pár ulic. Tak poďme, starý kamarát. Dúfam, že to ešte funguje. Sem s tým. Už som zvedavý. Ešte stále má svoje roky, ale mal by bežať. Poď. Čo do... Dymí to! Fuj! Patamat, to, čo ste mi spravili! Riti, úplne zhorel. Nemám ho ako opraviť. Toľko som naň šetril 150 eur v čudu. Idem im tam napísať, že je to celý podvod. Aspoň recenzia, nech to ľudia vidia. A toto už nechcem ani vidieť. Prišiel som o 150 eur! Bože,